Híreink következnek. Medzi plánované investičné výstavby mesta patrí aj rekonštrukcia území okolo penziónu Bodva. Práce by sa mali začať v lete. Rekonštrukcia sa týka oblasti od Školskej ulice až po bývalú synagógu. Ide o komplexnú revitalizáciu, ktorá zahŕňa komunikácie a terénne úpravy, kanalizáciu a vodovod, 2 lávky cez Bodvu, verejné osvetlenie a výsadbu zelene. Plán rekonštrukcie úspešne prešiel schvaľovacím procesom. Momentálne prebieha verejné obstaranie. Projekt sa realizuje v rámci regionálneho operačného programu na revitalizáciu sídel s rozpočtom 1,23 milióna eur. Toto opatrenie dáva možnosť riešiť vnútornú regeneráciu, rekonštrukciu sídiel tam, kde sú obce pólmi rastu. Moldava je takýmto pólom rastu a preto sme takýto projekt mohli podať. Rekonštrukcia je navrhnutá pre širokú škálu a rôznu vekovú skupinu obyvateľov. Ráta sa v nej aj s parkoviskom a detským ihriskom a kladie sa dôraz na bezbariérový prístup. Spolu s projektom polifunkčného obytného domu a projektom synagógy sa priestor pri penzióne môže stať najkrajším a najobľúbenejším moldavským miestom. Ja by som bol veľmi rád, keby sme minimálne vizuálne túto časť mesta vedeli skrášliť, pretože myslím si, že je to priestranstvo, ktoré potrebuje veľmi účinne skrášliť celý ten priestor a myslím si, že je to cenné priestranstvo v rámci mesta. Práce sa začnú po vypracovaní projektu a mali by sa ukončiť v júli 2011.